Vítajte! S novým pracovným týždňom je tu aj ďalšia séria našich krátkych správ nielen z filmového, ale aj seriálového sveta. CBS pripravuje seriál s názvom Clarice, ktorý bude priamým pokračovaním filmu Mlčanie jahňat. Mali by sme sa v ňom pozrieť nielen na narušenú psychiku samotnej agentky, ale aj na jej hon na sériových vrahov. A teraz zaznie určite nielen naše zbožné prianie, čo takto do seriálu zavolať aj herca Madsa Mikkelsena, ktorý v seriáli Hannibal doslova exceloval. Prosím! Alebo by ste chceli radšej vidieť Anthonyho Hopkinsa? Aký je váš názor? Napíšte nám do komentárov, sme zvedaví na každý jeden z nich. Volám sa Miloš a teším sa na ďalšie pokračovanie už zajtra.